25. mája sme v našej obci oslávili najmilší sviatok v roku, Deň detí. Oslávili sme ho už tradične podujatím Deň detí a športu. Tento deň bol oslavou našich ratolestí, ale aj možnosť stráviť príjemný čas so svojou rodinou či priateľmi. Súčasťou tohto podujatia bol štafetový beh 100x 1000 metrov so svojou 38-ročnou históriou. Prvý na trať vyštartovali známi olympijskí športovci a osobnosti z našej obce. Pre každého bežca boli pripravené zaujímavé ceny a účastnícky list, ktorý zároveň poslúžil ako podpisová kartička. Tak myslím, že môžeme ho hodnotiť pozitívne, že Deň detí a športu sa nám vydaril. Veľký základ je počasie, to nám prijalo. Myslím, že aj účasť bola pekná. Tešila nás hlavne aj účasť rodín, lebo sme mali naozaj veľa ockov, mamičiek, starých rodičov, mamičky s kočíkmi, takže hodnotím ho ako pozitívne. Chýbali nám deti z detských domovov, ktorí chodilo celý autobus, pretože majú výrozu, ale vyzerá to tak, že okolo 250 účastníkov a okolo 40 rodín, to znamená, že naozaj to, čo máme v názve, sme splnili a veľmi sa tomu tešíme. Do štafetového behu sa spolu zapojilo 245 jednotlivcov a ocenených bolo 33 rodín. Deti si taktiež mohli vyskúšať ukážky hasičskej techniky či rôzne disciplíny a úlohy. Futbalový oddiel sa taktiež postaral o futbalové jedenástky, rôzne súťaže a úlohy s loptou a turnaj žiakov medzi Štrbou a Liptovskou Tepličkou. Pre najmenších boli pripravené rôzne úlohy a prekážky, ktoré pripravila základná škola v Štrbe. Okrem súťaží a športových aktivít si každé dieťa mohlo pochutnať na cukrovej vate, ktorú mali všetky deti zadarmo. Boli to súťaže pre deti, ukážky techniky, také akcie mimo, bol to turnaj futbalový medzi Štrbou a Liptovskou Tepličkou, bol tu Ujo Fúzik s malovaním na tvár, predstavenie mini disco show, teraz je viazanie balónikov, takže myslím, že si deti užili aj iné aktivity ako len ten beh, takže verím, že aj mamičky a deti budú odchádzať spokojní. Každoročne príjmu pozvanie na toto podujatie rôzni športovci, ktorí šíria lásku k športu a motivujú deti a mládež k záujmu o pohyb. Tento rok prijali pozvanie hokejový tréner Julius Šupler, hokejový brankár Denis Godla, zjazdár Martin Bendík, basketbalistka Iveta Paulovičová-Poláková a basketbalisti z klubu Iskra Svit Robert Rožárek a Daniel Blaško. Tak ja som Denis Godla, hokejový brankár a vlastne pred 8 rokmi, 9 sme vyhrali vlastne bronzovú medailu na majstrovstvá sveta juniorov 20 rokov. A ešte medzi tým som bol vlastne dvakrát na majstrovstvá sveta mužov a teraz momentálne chytám Slovane Bratislava. Je to super hlavne pre tie deti, že majú tu športy, majú tu viac športov, viac týchto disciplín. A tie deti hlavne v mladom veku, aby športovali vlastne hlavne a to je super, že hlavne táto dedinka mala to takto vedela usporiadať. Tak ja som z klubu Iskra Svit, hráme extra ligu v basketbale, pôsobil som zo pár rokov aj v seniorskej reprezentácii a momentálne ešte minimálne ďalšie 2 roky budem hrať za Svit a myslím, že tento rok sme mali celkom v pohode sezónu, až ku tomu koncu sme mali nejaké zranenia, ale okrem toho myslím, že môžeme byť spokojní. Prvýkrát som tu, aj na takomto niečom podobnom som prvýkrát, takže nejak sa tu rozkúkávam, ale užívam si to. Tak myslím, že to tu je pekné, veľa ľudí, všetci sa tu tešia, vysmiatí sú tu, takže myslím, že sa tu ľudia bavia. Teraz sa tu bavia aj deti, takže myslím, že je super. Ak sa ma niečo popýtajú, tak asi mám čo povedať a odovzdám im maximálne nejakú lásku k športu a nejaké radosť do pokračovania. Ja som tu prvýkrát na takomto podujatí a som veľmi milo prekvapená úrovňou, aj som rada, že počasie vyšlo. Ja som niekedy hral basketbal za Československo a mladým ľuďom len tak by som chcela odkázať, aby nemusí treba zvíťaziť niekedy, hej, lebo všetci nemôžu byť víťazi, ale aspoň sa zúčastním, ako na olympijských hrách. Som pôvodne učila telesnú výchovu zemepis, aj som trénovala ako svitovské dievčatá, staršie žiačky. No a mladým len aby vydržali v pohybe, lebo pohyb to je všetko, čo môže byť. Hej, keď sa pohybujú. Keď budú leniví, tak nedokážu nič.
športovcov aj organizátorov sme sa opýtali, aké prianie majú pre podujatie do budúcna. Aby takáto úroveň, aká dnes je, aby pokračovala stále. Čiže aj v tých nasledujúcich ďalších ročníkoch. Bol by som rád, aby to pokračovalo a ak by došlo ročník čo ročník viacej a viacej ľudí a myslím si, že je to tu na dobrej úrovni zorganizované. Aby sme prilákali čo najviac rodičov a detí sem, aby mali možnosť aj spoznať takých známych športovcov, akých sme tu mali. Očakávania sú tie, aby sme tie osobnosti sem dostali, aby boli vzorom pre deti. Uvažujeme aj nad tým, že by sme sa zapojili do slovenských rekordov, sme už v kontakte, takže ešte niečo také na Slovensku neexistuje, tak by sme chceli sa dostať aj do knihy slovenských rekordov ako štafeta s najväčším počtom odbehnutých kilometrov. A našim cieľom je, aby sme teda deťom aj rodičom priniesli pekný deň detí a športu. Samozrejme by sa toto podujatie nezaobišlo bez podporovateľov a sponzorov. Chcel by som poďakovať tomu nášmu organizačnému výboru, ktorým sme sa stretávali a celú túto akciu pripravovali. Chcel by som sa poďakovať všetkým rozhodcom zo športového klubu, hasičom, chcel by som sa poďakovať futbalistom, ktorí nám dali tento areál. Chcel by som sa poďakovať obecnému úradu obci Štrba za obrovskú podporu klubu Olympionikov Vysoké Tatry, športovému klubu, základnej škole, pracovníkom obecného úradu a nech mi odpustí, ak som niekoho zabudol, ale každému, kto sa len každou mierou podielal na tomto podujatí.